Za vašu reprezentáciu našej obce Čachtice. Fotbal vás určite baví, vidím to na vašom počte, že vás je veľmi veľa a všetci pevne veríme, že budete pokračovať v týchto výkonoch. Teraz by sme odmenili hráčov, ktorí už sa posúvajú do mužstva žiakov, ale ešte predtým by som poprosil pána tajomníka, aby vyhodnotil najlepšieho strelca súťaže prípravky. Dobre, takže ďakujem za slovo. Dovolte mi, aby som vyhodnotil najlepšieho strelca súťaže u 11-ky. Aj keď nie je to najdôležitejšie, čo je, dôležité je, aby ste všetci chodili na tréningy, trénovali, mali dobrého trénera, čo aj je pravda. Týmto sa chcem aj Jarkovi poďakovať a Jožkovi za ozaj zodpovednú a svedomitú prácu s vami. Určite to prinesie ovocie. Tak a teraz aj k tomu vyhodnoteniu najlepšieho strelca, tak za tento ročník najlepším strelcom sa stal Lukáš Mateo Balala, no počtom 20 gólov strelil. Poď Matej, sem prosím ťa. Dobre, teraz poprosím tých chlapcov a dievčatí, ktorí končia, nech idú za trénerom a prevezmú si fotbalové lopty. Čo? Dávaj. Chalani. Ďakujeme. Všetci, podávam aj druhý tréner, áno? Ondro. Dobrý. Lebo všetci im ruky podáme potom, áno? Ako idú, poďme. Ty si dajte rukavice dole, more. Milan, úsmev. René, zatracuj trochu na sebe. Milan, teraz keď podajú ruky svoje. Nestracuj sa ruky zaujímavé. Nenosíš ma to. Dobre? Ty začne konečne behať. Ty si darebná, jak vieš. Keby si chcela behať, no asi by nám niekto voľný. To je názor otca, to nie je názor trénera. To je názor trénera. Hovoríš, že René ešte chodí nemúca. Málo chuda. Dobre, Klurence. Pokračovať. Aj chalani, vám by som chcel poďakovať v mene fotbalového oddielu, aj v mene obce, za vaše výkony, za vašu reprezentáciu, za to, čo ste odviedli. Viem, že to nie je niekedy ľahké, ale sa ešte len učíte hrať fotbal. Niektorí končia, myslím, že dvaja chlapci od vás končia a tí pevne dúfam, že budú pokračovať v doraste a všetko sa to robí kvôli tomu, aby ste potom v budúcnosti mohli tú nedeľu prísť a potešiť čachtických divákov. Čiže ešte raz ďakujem veľmi pekne a prajem vám veľa fotbalových úspechov. A teda tí dvaja, čo končia, ktorí si to? Matúš a Samo. Takže napríklad Lukáš pripomína tie krásne časy v tom žiackom ústve, dobre? Odpísaný. Aj tebe sa ti darí a... Dobre, chalani. Díky.